Pekne spomínam. Teraz som spomenul, že ten quest je taký, ideme tu zabiť tých najprv? No. Dobre, poď teraz zľava. Jaký quest? Tá 203, že potrebuješ tam aj druhý kľúčik. Aha. Však tam píše room 203. Hej, ale musíš to stashnúť tu na onom. Kde? Na druhom konci Big Redu. V tej bielej budke. A tam... Trailer Počkaj, park. tam ten... Aha. Tam je kľúč? Taký, treba? Si dostal z questu. Poď. To je AUK? Netuším. Dúfam, že pôjde na Big Red. Dúfam. Počuješ? Nič. Také šišťanie počujem. Co? Čo počujem? Také piči. Prvadné. Ty bežíš? Ja som trošku pobehol. Prečo? Lebo tu tak za nami, ne? Bolo tu zľavo. Pri kreku, tak kde toto bolo. Jak taký zvuk, čo sa, jak by za nami to bolo hneď. Poď. Je tu, typek leží na zemi, pri aute. Predo mnou. Pri akom aute? Tu predo mnou leží na zemi. Ja tu ležím za brankou. Idem, ja neviem, kde si. Bez branku som prešiel a pri aute, jak ja ale pozerám, tak leží typek. Pre tebou.